Ahoj, Patrik Ondo. Dnes sme pre vás pripravili na predaj tento jednoizbový byt s lodžiou o výmere takmer 40 metrov štvorcových. Vítaj na obliadke. Muškátová ulica. Kompletná rekonštrukcia bytu, ktorá prebehla len minulý rok, a taktiež kompletne obnovený bytový dom. Teraz je rád na vás, tak mi zavolajte a spoločne sa sem prídeme pozrieť. Majte sa fajn.